Lubela. Obec v srdci Liptova, ktorá spája pokojný vidiek s kompletnou občianskou vybavenosťou. Práve tu v tichej uličke vám predstavujeme tento rodinný dom na predaj. Dom je prerobený a pripravený k okamžitému nasťahovaniu. V kuchyni dominuje kachľová pec, ktorá je funkčným aj estetickým centrom prízemia. Obývacia izba je plynule prepojená so schodiskom do podkrovia. V podkroví sa nachádzajú dve samostatné izby a druhá kúpeľňa. To najväčšie prekvapenie sa však skrýva až za domom. Spoločný prístup z ulice vás privedie do absolútne súkromnej zóny, ktorá je už výlučne vo vašom vlastníctve. Zastrešený altánok s krbom a bazén sú pripravené na vaše letné zážitky. Priestor za domom ponúka možnosť na zrealizovanie vašej predstavy o dokonalej záhrade. Bývanie v obci Lubela spája výhody mesta na dosah s pokojom rodinného domu. Ak vás táto ponuka zaujala, zavolajte mi a dohodnime si obhliadku.